deň vám želá Veštiareň u Verony. Poďme si pozrieť týždeň od 18.11. a odkaz od anielov pre vás. Vodnár. Vám ide správa ohľadom pracovnej oblasti a moc vás to nepoteší a celý týždeň budete riešiť nejak prácu, ale zase budete mať takú pohodu, spokojnosť v rodinnom kruhu. Čo vám odkazujú vodnári, pre vodnárov anieli? Vaša modlitba je vyslyšaná, takže ide sa vám niečo splniť. Ryby. Vy budete mať týždeň ako na hojdačke, niečo sa podarí, niečo aj nie. Budete očakávať nejakú správu, o ktorej si myslíte, že je to dobré, že sa to podarí, ale bohužiaľ nie. A troška vás potrápi zdravie. Môže to byť aj zdravie niekoho v rodine. Čo vám odkazujú karty, anieli? Vo vašich oblastiach nastáva harmónia. Vo všetkých oblastiach. Barán. Pozor. Nepriateľ pri vás, faloš pretvárka, takže dajte pozor, komu čo budete aj rozprávať. Ale ten nepriateľ je pri vás už dosť dlho a vás bude tento týždeň trápiť tiež zdravie a je to chrbát a nohy. Čo vám odkazujú anieli? Ste požehnaní. Bík. Pozor, zlodej pri vás, peňaženka, doklady, všetko, čo budete kupovať, podpisovať, 5-krát prečítať, hej, aby neboli ste sklamaní. Takže pozor, potom tu budete riešiť úradné záležitosti, ktoré vás budú stať nejaké peniaze. Čo vám odkazujú anieli? Máte si dopriať krásny romantický večer s vašou láskou. Blíženci. Troška náročný týždeň pre vás, nič sa vám nechce, nič sa vám dariť nebude, tak sa ani nesňažte a ide vám tu aj nečakaný výdaj, s ktorým nerátate, hej, menšia suma peňazí. Čo vám odkazujú anieli? Máte pri sebe partnera duše, tak si to doprajte. Rák. Niečo sa vám podarí tento týždeň, správa, ktorá vám vyčarí úsmev na perách a idú vám aj peniaze. Ale pozor, kvôli peniazom budete mať doma aj hádku, čo s nimi. Čo vám odkazujú anieli? Božské načasovanie, hej, riešenia všetkých vašich problémov. Lev, aký bude týždeň? Takže poďme sa pozrieť. Málo peňazí, niečo budete riešiť ohľadom peňazí celý týždeň, kalkulovať, prerátavať a aj ako keby ste dostali malú výplatu, ktorá vás vôbec nepoteší. Karta pre levov od anielov, máte si dopriať dobrú meditáciu, prečistiť mysel a dušu. Panna. Žiarlivosť. Vzťah troška oslabený, ale ku koncu týždňa bude to dobré a idete riešiť nejakú vec a tá vec nepôjde tak, ako by mala ísť. Nie je vhodný čas na riešenie. Nechajte to tak, vyrieši sa to potom. Čo vám odkazujú anieli? Hojnosť, úspech. Tešte sa. Váhy. Aký bude týždeň? Otočila sa nám karta, niekde cestujeme. Takže bude pre vás dôležité cestovanie za prácou, troška nespokojnosť, čo sa týka tej práce a celkovo práca, malo peňazí, veľa roboty a celý týždeň bude v takom duchu pracovnom, čo vás bude ťahať dole. Čo vám odkazuje karta lásky? Anieli, máte sa stretnúť alebo pohrať sa s deťmi a deti dobíjajú, vymieňajú, hej, negatívnu energiu. Škorpión. Budete troška nahnevaní ohľadom financií, takže je tu pre vás niečo v riešení peňazí, čo sa nepodarí, ale ide vám nejaká návšteva, ktorá vás veľmi poteší. Tá návšteva ako keby vám dala iný zmysel alebo iný pohľad na to, čo vás trápi. Čo vám odkazujú anieli, škorpióni? Nová láska, nový začiatok, nová etapa. Strelec. Poďme pozrieť, milí strelci.
Vás bude trápiť troška zdravie, ale aj peniaze. Pozor, ako keby ste museli peniaze dávať na vaše zdravie, takže troška investícia a môže byť, že budete aj oslabený príjem mať, že niektoré z dieťa bude musieť byť doma, aby na očerke. Takže celkovo celý týždeň ohľadom zdravia. Čo vám odporúčajú anjeli alebo odkazujú, máte si dopriať kľud, odpočinok. Takže možno tento týždeň pre vás bude aj dobrý, keď bude niekto chorý. No a kozorožec, poďme pozrieť, aký bude pre vás týždeň. Idete niečo riešiť pracovne, nejaká služobná cesta, ktorá od vás veľmi závisí ďalšia vaša budúcnosť a máte tu úspech, financie, takže sa vám to podarí. A tiež tu máte celkovo celý týždeň v riešení pracovnej príležitosti, takže kto aj hľada prácu, môže sa vám podariť nájsť prácu. Je tu zisk, úspech a úsmev na perách a to je dôležité. Čo vám odkazujú anjeli? Stretnite sa s priateľmi alebo zavolajte priateľom. Prajem krásny a úspešný celý týždeň, nech sa vám darí. S láskou srdci, Verona.